Keď Laban ráno vstal, poboskal svojich vnukov a svoje céry a požehnal ich. Potom sa pobral a vrátil sa do svojho bydliska. Aj Jakub šiel svojou cestou. Tu ho stretli Boží anjeli. Keď ich Jakub videl, povedal, to je tábor Božích vojov. Preto nazval to miesto Mahanajm. Potom Jakub poslal pred sebou poslov k svojmu bratovi Ezavovi do krajiny Seir, do končín Edomu a dal im príkaz hovoriac, takto budete vravieť môjmu pánovi Ezavovi. Tvoj sluha Jakub ti odkazuje, u Labana som býval ako cudzinec a bol som tam až do dnešného dňa. Mám dobytok, osly, stáda, sluhov a slúžky. Posielam však poslov, aby som to oznámil môjmu pánovi a našiel v tvojich očiach milosť. No poslovia sa vrátili k Jakubovi a povedali mu, došli sme k tvojmu bratovi Ezavovi a on ti ide so 400 mužmi oproti. I bál sa Jakub veľmi a trápil sa. Potom rozdelil ľudí, čo s ním boli, aj stáda, dobytok a ťavy na dva tábory, lebo si myslel, ak Ezau napadne a premôže jeden tábor, druhý tábor bude môcť uniknúť. A Jakub sa modlil, Bože môjho otca Abraháma, Bože môjho otca Izáka, Pane, ktorý si mi hovoril, vráť sa späť do svojej krajiny a k svojim príbuzným a postarám sa o tvoje šťastie. Nie som hoden všetkých tých milostí, a všetkej vernosti, ktorú si svojmu služobníkovi preukázal. Lebo len so svojou palicou som tu prekročil Jordán a teraz som s dvoma tábormi. Vysloboď ma z rúk môjho brata z Ezavových rúk, lebo sa veľmi bojím, aby neprišiel a nezahubil mňa aj matky s deťmi. Veď ty si prisľúbil, postarám sa, aby sa ti dobre vodilo a rozmnožím tvoje potomstvo ako piesok v primori, ktorý pre množstvo nemožno spočítať. I prenocoval tam a potom oddelil zo svojho imania ako dar pre svojho brata Ezaua 200 kôz a 20 sapov, 200 oviec a 20 baranov, 30 dojčiacich tiav aj s ich mláďatami, 40 kráv a 10 bíkov, 200 oslíc a 10 oslých žriebet. A oddal ich po čriedach svojim sluhom a svojim sluhom povedal, choďte predo mnou a zachovajte odstup medzi čriedou a čriedou. Prvému prikázal takto, keď ťa stretne môj brat Ezau a ak sa obráti na teba s otázkou, či si a kde ideš a či je toto, čo ženieš, odpovieš, som tvojho služobníka Jakuba a toto je dar, ktorý posiela môjmu pánovi Ezauovi. On sám je za nami. Tak to prikázal druhému i tretiemu a všetkým, ktorí hnali čriedy. Ako som teraz hovoril, tak poviete Ezavovi, keď ho stretnete a ešte dodáte, hľa, tvoj služobník Jakub je za nami. Myslel totiž takto, udobrím ho darmi, ktoré ma predchádzajú, len potom prestúpim pred neho. Možno bude zhovievavý. A išiel dar pred ním, kým on ostal tej noci v tábore. Ale ešte tej noci vstal, zobral so sebou obe ženy, obe slúžky, 11 svojich synov a prešiel cez brod Jabok. Vzal ich a previedol ich cez rieku a preniesol tiež všetko svoje imanie. Len Jakub sám zostal. Tu zápasil s ním akýsi muž až do východu zory. Keď onen videl, že ho neprevládze, dotkol sa jeho bederného klobu, takže Jakubovi sa bederný kolob vyklboval, kým on s ním zápasil. Potom onen povedal, pusť ma, lebo vychodí zora. On však odpovedal, nepustím ťa, kým ma nepožehnáš. Onen mu povedal, ako sa voláš? On mu odpovedal, Jakub. Vtedy onen povedal, nebudeš sa už volať Jakub, ale Izrael, lebo si zápasil s Bohom a s mužmi a zvíťazil si.
Jakub povedal, prezraď mi svoje meno. Onen odpovedal, prečo sa pýtaš na moje meno? A požehnal ho tam. Na to Jakub nazval to miesto Fanuel, Božia tvár, lebo tak povedal, videl som Boha z tváre do tváre a pritom som ostal nažive. Len čo bol za Fanuelom, vyšlo slnko a on krýval pre svoje bedro. Preto až dodnes Izraeliti nejedia šľachy bederného kolbu, ktoré spojuje bederný kolb, lebo on sa dotkol šľachy na Jakubovom bedernom kolbe.